Po niekoľkých rokoch príprav a samotnej realizácii stojíme konečne v nových priestoroch, respektíve staro-nových priestoroch zdravotného strediska v Žarnovici, po novom centra zdravotnej... Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Áno, je to taký zložitý názov. Možno začneme tým, prečo sa to muselo premenovať, prečo to stále nemôžeme volať zdravotné stredisko v Žarnovici. Ako to premenovanie je viac menej také neoficiálne, nakoľko ten účel toho projektu a názov toho projektu bol takto stanovený. Mm-hmm. To stanovilo Ministerstvo zdravotníctva, že teda podporuje tieto centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. To, keď ľudia budú naďalej túto budovu nazývať zdravotným strediskom, určite nebude žiaden problém. Čiže myslím, že pre ľudí ako takých sa nič nemení. Jasné, to som rád, teda aj za ľudí. Dobre, tak sa pozrieme na to, čo to bola za stavba, a teraz to myslím ako komplet, aj tú prvú etapu, aj tú druhú etapu, bola to prerábka v podstate, ale nakoniec sa tam dokonca vyslovene stavalo od znova, takže tak stručne, retrospektívne. Stručne, projektová dokumentácia, teda celý projekt počítal s tým, že zrekonštruujeme celú budovu zdravotného strediska, dostane nový šatr, stane sa bezbariérovou. No, tá realita bola trošku zložitejšia, ako predpokladali projekty, hlavne v tej prvej časti, teda tá nižšia časť, ja ju už dnes nazývam novou, lebo je v podstate nová. Veď na to sa pýtam, teda, že prečo je úplne nová. Tak tam sme pri realizácii, teda pri tých samotných stavebných prácach prišli na to, že základy, o ktorých sme si mysleli, že sú ako tak v poriadku vlastne vôbec neboli. Tým pádom sme museli naozaj vykonať o mnoho viacej prác, ako sa pôvodne predpokladalo, a v podstate tá budova, na ktorú sa ľudia majú možnosť pozerať, je dnes, dá sa povedať, nová. Mm-hmm. Dobre, to o nej ako takej sme už robili teda samostatnú reláciu, keď sa skolaudovala, a už teda asi aj mnohí ju aj navštívili. Zároveň hneď na väznosti po dokončení sa začala opravovať tá stará pôvodná budova zdravotného strediska, v ktorej sa práve nachádzame. Tak teda je po kolaudácii. Prvá otázka, je skolaudované? Neviem teda úplne presne, kedy sa bude tento rozhovor vysielať, skolaudovaná, alebo teda právoplatné kolaudačné rozhodnutie by malo byť vydané do 10. septembra, čiže to kolaudačné konanie už bolo, ešte sa doťahujú nejaké papierovačky a formálne veci, ale teda do 10. septembra by tá budova mala mať právoplatné kolaudačné rozhodnutie a následne teda bude môcť začať vzťahovanie jednotlivých lekárskych ambulancií. Mm-hmm. Dobre, tak najprv sa pozrime po tej technickej a možno aj technologickej stránke, čo sa tu všetko zmenilo a dispozične sa zmenilo, čo tu možno pribudlo, nebolo. Tie dispozičné zmeny nie sú až také veľké. Možno také asi najväčšie zmeny, ktoré by som spomenul, je, že to zloženie tých jednotlivých ambulancií sa trošku zmenilo, že napríklad lekári, ktorí mali ambulancie o veľkosti dvoch miestností, dnes niektorí majú veľkosť štyroch miestností, hej, čiže bolo treba tie miestnosti medzi sebou poprepájať, ale v tejto časti budovy neboli žiadne nejaké, že vyslovene veľké búračky a nové miestnosti, že by vznikali. Takže tie zmeny v podstate primárne sa týkajú teda nových rozvodov, novej infraštruktúry, to znamená, je tu kompletne nový internet, kompletne nová elektrika, kompletne nová voda, kompletne nové kúrenie. Takže to sú hlavné tie práce, ktoré boli v tejto časti budovy vykonané. Možno, ak sa pýtate ešte na technológiu, tak dole pri vchode je namontovaná plošina, ktorá teda umožní ten zvládnutie tých štyroch schodíkov, ktoré tam dole pri vchode sú, aj ľuďom so zdravotným postihnutím, čiže imobilným. Takže to je asi taká najväčšia technologická novinka v tejto časti, a hovorím, všetko ostatné je naozaj skôr skryté
pod týmito omietkami. A teda samozrejme, však už keď boli vykonané všetky tie zmeny, tak dali sa aj nové dvere, aj nové podlahy, nové omietky, nové svietidla. Takže okrem tých múrov, ktoré ostali pôvodné, všetko ostatné sme sa snažili dať nové. No vidím tu za vami klimatizáciu, to asi tu tiež nebolo a dole pri vchode je tiež nejaká malá obrazovčička. Dobre hovoríte. Zrovna táto klimatizácia, to už je vec, ktorú si do budovy nainštalovali už samotné lekári. Takže toto nebolo súčasťou projektu, ale ďakujem za pripomienku tej malej obrazovečky. To je taká moja srdcovka. To je ten objednávací a rezervačný systém, ktorý umožní lekárom a hlavne pacientom, alebo teda mal by im poskytnúť úsporu času a teda možnosť objednať sa k lekárovi či už z domu, alebo priamo tu na mieste a zamedziť preplneným čakárňam a radom ľudí u lekára. Môžeme teda aj bližšie o tom, čo kde to, či to ešte teda nefunguje, predpokladám. Bude to nejaká internetová stránka, na ktorú si kliknú, vyplnia nejaký formulár a prídu sem a ono im to spätne hneď, alebo teda ako to funguje? No, systém je taký, že je na samotnom lekárovi, ako si tie možnosti nastaviť. Ak by sme brali, teda čo ten systém ponúka, tak naozaj každý pacient by sa mal vedieť, alebo nie, že mal vedieť, ale by mal mať možnosť objednať sa priamo z domu. Doma si teda bude vedieť pozrieť svoj čas. Takisto, napríklad, ak sa objedná 2 týždne dopredu, hej, tak ešte jeden deň predtým, ako ma navštíviť lekára, mu príde pripomienka, že zajtra máte termín u lekára. A potom už v ten daný deň, ak som sa napríklad objednával na ráno na 10, tak ešte o 9 alebo o 8 z domu si môžem pozrieť, predtým ako sa sem vydám, si môžem pozrieť, že či teda to moje poradie naozaj je tak, ako platí. Má byť. Alebo z nejakých nepredvídaných okolností sa u toho lekára čaká trošku dlhšie a ten systém ma posunul o 5-10 minút skôr alebo neskôr. Ale aj opačne, keď lekár z nejakých dôvodov teda neambuluje, hej, že teda príde mi nejaká pripomienka alebo teda výzva, že nechoď, lebo... Áno, tamten systém umožňuje nielen tú komunikáciu kvázi od lekára, od pacienta k lekárovi, ale aj od toho lekára k pacientovi, že naozaj ten lekár, ktorý to bude plne využívať, tak má k dispozícii v podstate vlastnú stránku toho systému, ktorá je dostupná či už cez počítač a internetový prehliadač, alebo teda, keďže dnes má väčšina z nás internet aj v telefóne, takže na telefóne si viem pozrieť, že či náhodou sa u toho môjho lekára niečo neudialo, či ordinuje tak, ako má. Asi sa rozprávame teda o obidvoch budovách, teda budeme to brať ako celok, hej? Je to namontované teda u všetkých lekárov tak? Áno, ten systém je pripravený pre každého jedného lekára. V podstate v každej jednej čakárni vidíte, alebo teda je možnosť vidieť televíznu obrazovku, ktorá potom už teda bude zobrazovať to konkrétne poradie, hej, ľudí a pacientov. No a je to teda pre celú budovu k dispozícii pre všetkých lekárov. Čo však teda dnes môžem trošku s polutovaním povedať, je, že ten záujem tých lekárov nie je až taký, ako by sme si predstavovali. Čiže napriek tomu, že to technické vybavenie a tá možnosť tu je, tak nie všetci lekári sa rozhodnú tento systém používať. Ale tak sú k dnešnému dňu rozhodnutí. No, možno keď to začne a budú to vidieť u kolegov a pacienti ich možno do toho dotlačia časom, takže prichystané to každopádne majú. Áno, to je to, v čo verím a na čo sa spolieham, že ako sa hovorí, hlas ľudu, hlas Boží. Takže verím, že keď tí lekári, ktorí v tom systéme začnú pracovať, tak naozaj či už lekári, alebo teda predovšetkým tí ľudia, ktorí ten systém budú používať, tak zistia, že naozaj je to výhoda pre nich, je to úspora času pre nich. A teda budú tento systém žiadať aj u tých lekárov, ktorí ho síce majú k dispozícii, ale ho nevyužívajú. No, keď tak zoberieme teda stav o ten týždeň, kedy dostanete v úvodzovkách papierov o kolaudácii,
kedy sa teda nasťahujú a môžem sa aj inak spýtať, kedy sem budú môcť prvýkrát vkročiť alebo do obidvoch budov normálne vkročiť pacienti? No, sťahovanie lekárov plánujeme naozaj čo najrýchlejšie, teda potom, ako budú tie finálne kolaudačné dokumenty. Som optimista, ale zároveň aj trošku realista, poviem to tak, že som presvedčený o tom, že v priebehu mesiaca september budú kompletne presťahované všetky ambulancie a už kedy tí jednotliví lekári začnú tu ordinovať, to vám neviem povedať, lebo to bude, že naozaj, že jeden začne skôr, druhý začne skôr. Ja verím, že ešte v prvej polovici mesiaca už tu budú určite nejaký lekár ordinovať v tejto časti budovy. Čiže to nebude jednorazová, jednodňová akcia, že od dnes už všetci tu? Nie, tých lekárov v spolupráci s mestským podnikom služieb, ktorí teda dajú dispozícii svojich pracovníkov, tak tých lekárov budeme sťahovať v podstate asi 4 alebo 5 dní. Čiže. Dobre, je na záver niečo, tak ako sme sa rozprávali pri tej druhej, alebo teda novej budove, kde tam pribudol napríklad rentgen, je tu niečo, bude tu niečo nové, nejaký nový lekár, nejaká nová služba, alebo... No, ten rentgen, o ktorom hovoríte, tak ten je vlastne v tejto časti budovy. Aha. Čiže tu dole je ten dlho očakávaný žarnovický rentgen. Áno, to je v podstate taká najväčšia novinka. Celkovo, čo tu pribudlo, tak tie priestory pre tie jednotlivé ambulancie, či už pre detskú ambulanciu alebo všeobecnú ambulanciu, budú naozaj o mnoho komfortnejšie ako to, na čo boli ľudia zvyknutí. Tie dve ambulancie, o ktorých hovorím, sú naozaj veľké, majú veľa pacientov, čiže viem ja aj z vlastných skúseností častokrát, teda ten počet pacientov v čakárni bol nadmieru. Mm-hmm. A verím, že teraz kombináciou použitia či už objednávacieho systému, ale samozrejme aj nových, väčších, komfortnejších priestorov, kde teda fakt tie lekárky budú mať k dispozícii o mnoho viacej priestoru, viacej miestnosti, to znamená možno v jednej miestnosti môže s pacientom komunikovať sestrička, druhého pacienta môže vybavať lekárka. Čiže asi to bude aj rýchlejšie. To verím, že bude určite rýchlejšie a komfortnejšie pre tých ľudí. To by som asi povedal, že nie je to síce niečo nové, hej, nová je naozaj len tá radiológia, ale verím, že toto bude veľmi pozitívnym prínosom pre mesto. No a keďže som už načal tú radiológiu, tá tiež bude teda behom mesiaca spojaznená tu? Radiológia pravdepodobne bude trvať trošku dlhšie, nakoľko neviem ešte úplne presne, že ako dlho bude trvať, pokiaľ oni celú tú techniku navezú, nainštalujú, skontrolujú. Tam by som očakával, že by to malo byť najneskôr v priebehu novembra. Októbra. Mm-hmm. Čiže, dobre, tak ja myslím, že teda dobrá vec sa podarila, je to úspešne po niekoľkých rokoch toto zdravotné stredisko zrekonštruované a teda už sa všetci tešíme, že tu navštívime v pekných a komfortných miestnostiach a priestoroch a s vybavením ako pre lekárov, tak aj pre samotných pacientov v najbližšom období. Takže ďakujem za tieto informácie. Rado sa stalo.